Mesiac september sa nesie aj v znamení výroby vína. Ako prebieha celý proces od samotného obrania hrozna až po degustáciu hotového vína, sme išli zistiť k miestnemu vinárovi. Víno, víno, vínko červené. Pán Lauko je v prvom rade podnikateľ, ktorý má však veľkú záľubu vo výrobe vína. V známej vinárskej oblasti Sebechlieb si prevádzkuje výrobňu vína. Tento rok bol špecifický hlavne tým, že najskôr bolo vlahy príliš veľa a neskôr zase nebola žiadna. No, môžem povedať, že sezóna už je v plnom prúde a všetko sa nám podalo o 3 týždne skôr a vinári vďaka tomu tým slnečným dňom, ktoré sú, tak je vysoká cukornatosť, tak aj všetko hrozno, ktoré je vonku, sa snažia rýchlo obrať, aby nedosahovali veľké cukornatosti. Lebo viete si predstaviť, že také Chardonnay, Riesling Rínsky má 25 cukor, takže nikto nechce piť takéto vína, ktoré sú typické suché vína. Takže ten rok je taký špecifický, že bolo veľa vlahy. Ľudia, ktorí nechytili pred kvetom postrek, tak dosť úrody nemajú. Ale tí zase, ktorí nehávajú dlho, tak to uschýna. Je to veľmi, veľmi ťažký rok a tá úroda bude trošku menšia, ale zase myslím o to kvalitnejšie a tie cukry budú vysoké. Typickým pre miestne územie je samorodák, ktorý má svoje výhody, najmä odolnosť voči chorobám. No, takto. Prvom rade musíme povedať, že to je hybridná odroda neuznaná, že sa tu nedá ako typicky predávať alebo distribuovať, ale pod nejakou pokrievkou to sa robí, alebo keď 70% štepu dáte do toho, tak vtedy to viete posúvať. A táto lokalita je známa v tým, že sa tu pestuje ten samorodák. Je to vlastne biovíno bez chémie, bez chemického ošetrenia a to víno sme si dali spraviť aj rozbor štepových hrozien a hrozien samorodných a to víno malo menej metylalkoholu ako tie štepové. Takže toto územie napadla filoxféra koncom 19. storočia, je to parazit koreňového systému a všetko bolo vykopané. Vyklčované a vysušené a s tým, že tu sa zase nasadili tie samorodné odrody, ktoré sú rezistentné voči všetkým chorobám. Ako prebieha teda samotný ten proces výroby vína? Možno aký je rozdiel medzi výrobou bieleho vína a červeného vína? No, samotný proces medzi, ten rozdiel medzi tým samorodným a štepovým. Štepové hrozna majú veľmi tenkú šupku. A z tých samorodákov jednoducho tí gazdovia, ktorí to robili, moc to nehávali oxidovať a vtedy ten metylalkohol tam vznikol. Metylalkohol sa tvorí štepením pentinom, pentinéza je okysličovanie. Tí gazdovia to nehali dlho. Hej? A my to robíme ako metódu, len z tých samorodných odrod je strašne veľa potom odpadu a je tam jednoducho tie hrubé šupky, neviete to lisovať, takže dosť toho odpadu je. Ako prebieha proces výroby vína je, ako sme sa dozvedeli, veľmi špecifické a záleží práve na výrobcovi, akú metódu pri výrobe použije. No, veľmi záleží od odrody. Je to veľmi špecifická časť toho zberu. Je to na vinárovi, ako to spraví. A vlastne je to umenie toho vinára spraviť tú vôňu, kyseliny, aj cukor na také jednej priamke, aby vás to veľmi v tom prvom glgu toho vínka, aby vás to veľmi nenarušilo, tak to musíte spraviť tak na tej jednej priamke. A je dôležité, ktoré víno ako chcete spraviť, lebo vína, ktoré sa robia oxidačnou metódou v sudoch, tak dozrievajú. Vína, ktoré sú tu v nerezových sudoch, tak takisto sa chladia, dozrievajú, ale ja to robím na takej špeciálnej báze batonáž, sa to volá, to je francúzska metóda, kde to zostáva na jemných kaloch a sa to premiešava v určitých cykloch. A napríklad tu máme Chardonnay, ktoré už je rok na jemných kaloch a až bude sa flaškovať až teraz koncom novembra, takže je to špecifické na každú odrodu. Ďalším obľúbeným nápojom je burčák. Podľa čoho sa dá určiť, kedy má presne tú najvyššiu kvalitu? Tak burčák by mal byť takýto krásne biely, nemal by byť tmavý, lebo to sú vína, ktoré sú potom naoxidované alebo sú neodkalené a ten bordel, ktorý z tých kalov ide preč, z toho rmutu, to musí ísť preč. A typicky je
keď je takto biely a máte, že vraj bučiak je najlepší alebo pravý 2-3 hodiny, takže musíte to chutnať, pravidelne chodiť okolo toho ako okolo mladej ženy, takže treba to len skúšať. Degustácia vína má veľa fanúšikov, ale aj odborníkov. Práve preto chce pán Lauko ponúkať aj zážitkové degustácie v sieti pivníc a podzemných miestností, ktoré buduje už niekoľko rokov. Okrem samotnej výroby vína pripravujete aj zážitkovú degustáciu v pivniciach, ktoré budujete, kedy asi budú sprístupnené aj verejnosti a teda čo všetko tu ľudia budú môcť vidieť. No, pomaličky si plním taký svoj sen a tento projekt, ktorý pripravujeme, by už mal byť v nabudúci rok okolo marca otvorený a bude to taký zážitok a bude to taká raritka na Slovensku, kde budujeme podzemné priestory, ktoré sú 14,5 metra hlboké a bude to možno jediná kaplnka alebo kostolík v podzemí, takže ľudia sa majú na čo tešiť. A ja budem vaši Veríme, že sa mu všetko podarí a v našom okrese tak bude opäť ďalšia možnosť, ako vyplniť voľnočasové aktivity.